Keď čítame evanjelia, tak nečítame vždy identické texty a opisy udalostí. Niekedy tam vidieť dokonca state, ktoré sú zdanlivo v rozpore. Na toto skeptici nezabúdajú upozorniť. V evanjeliách je podľa nich veľa protirečení, či už sa týkajú Ježišovho života, jeho narodenia, smrti alebo zmrtvých stania, prípadne iných udalostí a slov. A to teda znamená, že evanjelia nemôže byť Božie slovo, keďže sú takto veľmi rozporuplné. Dnes sa nebudem pokúšať zodpovedať každú jednu námietku alebo každú jednu možnú námietku. Určite ich je viac a ani si netrúfam povedať, že by som ich dokázal zodpovedať. Chcem však ponúknuť užitočné princípy alebo pravidlá pri čítaní evanjelií, ktoré nám môžu pomôcť lepšie chápať a zosúladiť to, čo v nich čítame. Pozrieme sa aj na niektoré jednotlivé príklady. Začneme však tým, že keby sme skutočne aj pripustili, alebo že keby v evanjeliách skutočne aj boli nejaké rozpory alebo protirečenia, alebo v Biblii ako takej, tak čo by to vlastne znamenalo a dokazovalo? Keby sme aj pripustili, že v evanjeliách sú protirečenia, to by neznamenalo, že ich musíme odmietnúť ako celok, alebo že musíme odmietnúť všetko, čo zaznamenávajú. Znamenalo by to, že sa autor mýli len v konkrétnom detaile, nie vo všetkom. Pretože ostatné detaily a skutočnosti môžu byť historicky overené alebo potvrdené, napríklad Ježišova smrť. Môžeme dokonca povedať, že ak Ježiš vstal z mŕtvych, potom je kresťanstvo pravdivé, a to aj vtedy, ak by v evanjeliách boli nejaké rozpory. Pretože z mŕtvych stanie je kľúčový prvok v kresťanstve. Okrem toho, aj keby niekde boli nezrovnalosti, stále môžeme jadru udalosti veriť. Hlavne, ak sa nezrovnalosti týkajú nejakých menších detailov. A to je dosť časté, že tie údajné protirečenia sa týkajú v podstate veci, ktoré nepopierajú podstatu udalosti alebo to, že sa daná udalosť stala. Alebo sa to netýka hlavných náukových bodov v kresťanstve. Napríklad, nájdeme nejaké rozdiely v tom, ako sú nejaké konkrétnosti opísané v spojitosti s Ježišovou smrťou a zmrtvých staním, ale všetky evanjelia sa zhodujú v tom, že Ježiš vstal z mŕtvych. Na druhú stranu, malé nezrovnalosti môžu byť dôkazom skôr v prospech spoľahlivosti Nového zákona ako proti nej. Prečo by ich autori evanjelií uviedli, ak by si to celé vymysleli a sledovali tým iný cieľ? Predpokladali by sme skôr, že bude všetko perfektne do seba zapadať. V 35. časti som hovoril o tom, či sa svedkovia musia vo všetkom zhodovať. My nemusíme odmietnúť celú udalosť len preto, že zdroje sa v niektorých detailoch, čo sa týka tejto udalosti, nezhodujú. Napríklad sú rozdielne detaily vo svedectvách z udalosti Titaniku, ale nikto kvôli tomu nepovie, že Titanic sa nepotopil. Alebo iný príklad, požiar v Ríme v 1. storočí. Traja rímski historici sa nezhodujú, kde bol Nero počas tohto veľkého požiaru v Ríme v roku 64. To však neznamená, že v Ríme vtedy žiadny požiar nebol. Asi pred 2 rokmi mal Jimmy Akin debatu so skeptickým učencom a historikom Bartom Ehrmanom. Napriek tomu, že Ehrman je kritický voči spoľahlivosti evanjelií a aj v debate uviedol niekoľko príkladov údajných protirečení, pripúšťa, že evanjelia mnohé veci zaznamenávajú správne. A Akin začal svoj prvý príspevok práve týmto. Uviedol, s čím on aj Ehrman súhlasia. Akin rozdelil údaje do 3 kategórií, na hlavné tvrdenia, vedľajšie a menej dôležité tvrdenia alebo detaily, a v debate s Ehrmanom v podstate uviedol desiatky vecí, v ktorých sa oni dvaja zhodnú, že evanjelia zaznamenávajú správne. A uvediem len zo pár príkladov. Medzi tie hlavné tvrdenia patrí napríklad to, že Ježiš žil, bol Žid, žil v 1. storočí, žil v Palestíne, mal reputáciu učiteľa, učil o morálke, o proroctvách, zhromaždil učeníkov, mal vnútorný okruh 12, bol ukrižovaný a Poncius Pilát ho odsúdil na smrť ukrižovaním. Nebudem teda menovať všetko, to si môžeš pozrieť buď na Akinovej stránke alebo na YouTube v tej debate. Pointa je, že toto potvrdzuje to, o čom hovorím. Aj keď môžu byť nejaké rozdiely v detailoch, nemusíme odmietnúť celý dokument a záznam udalosti, ak sa v jadre tie opisy zhodujú. Ak sa zhodujú v tom podstatnom. A keď si to porovnáme aj s inými historickými spismi, ak veríme iným spisom napriek nejakým rozdielom, prečo to isté neurobíme v prípade evanjelií? Sekulárny historik Michael Grant tiež usudzuje, že objavy prázdneho hrobu sú opísané síce rôzne, ale ak použijeme rovnaké kritériá ako na akékoľvek iné staroveké zdroje, potom sú dôkazy pevné a spoľahlivé na to,
aby sme usúdili, že hrob bol naozaj nájdený prázdny. Častokrát teda nejde o rozpory. Tie by nastali, ak by šlo o dve rozporuplné stanoviska alebo tvrdenia. Avšak zhoda v tom, čo sa tvrdí, a rozdiely v opise tejto udalosti alebo v nejakých iných detailoch nie sú nutne protirečením. Teraz sme pracovali s tou verziou, že čo ak by aj v evanjeliách boli protirečenia, že čo by to znamenalo. Otázka však je, či tam protirečenia aj naozaj sú. Ešte predtým, ako sa pozrieme na konkrétne príklady, tak chcem uviesť zo pár užitočných princípov pri interpretácii. Čiže prejdeme si teraz nejaké spôsoby a princípy alebo pravidlá, ako pristupovať k zdanlivým biblickým rozporom. Toto potom môžeme aplikovať na konkrétne biblické state. Dôležité je chápať literárne prostriedky, ktoré využívali starovekí autori a spôsob, akým písali a vyjadrovali sa. Ten spôsob nie je rovnaký ako u moderných ľudí a toto by sme mali brať do úvahy. Odporúčam inak vypočuť si aj 13. časť, kde som hovoril o evanjeliách ako antických biografiách. Chcem teraz uviesť asi 5 alebo 6 nejakých princípov, 5 ich bude. A vlastne ten prvý je, že rôzne opisy sa nerovnajú protirečeniu. To je v podstate to, čo som už teraz hovoril. Hej, že dôležité ujasniť si, čo protirečenie je. Nespôsobuje žiadne problémy, ak jednotliví autori opisujú udalosti trochu inak. To neznamená, že si protirečia. Rozpor by nastal, keby dve protikladné tvrdenia boli súčasne prezentované ako pravdivé. Čiže, že X je a X nie je, alebo že niečo sa stalo a zároveň, že sa to nestalo. Neidentické opisy však nie sú nutne protirečením. Po druhé, neúplnosť neznamená nepresnosť. Tu zohľadňujeme teda výber materiálu. To, že jeden autor nejaký údaj nezaznamená, zatiaľ čo iný áno, neznamená, že sa mýli. Napríklad Jan uvádza pri hrobe len Máriu Magdalénu, ale Jan netvrdí, že bola jediná žena pri hrobe. Z Márinej odpovede vyplýva, že tam boli aj iné. Jan sa proste zameral na Máriu Magdalénu a jej odpoveď, alebo koľky sa posmievali Ježišovi na kríži. Len preto, že evanjelisti nezaznamenali všetko, čo zločinci spravili, to ešte neznamená, že ich opisy nie sú správne. Alebo ak Marek uvádza uzdravenie jedného slepca pri Jerichu, zatiaľ čo Matúš spomína dvoch, je to rozdiel, ale nie rozpor. Marek jednoducho vynechal nejaký detail. Autori mali slobodu v tom, čo zaznamenajú a čo nie. Po tretie, antickí autori neopisovali udalosti vždy len chronologicky. Tu zohľadňujeme teda usporiadanie materiálu. Autori nepísali vždy len nejak postupne chronologicky, ale materiál usporiadali aj napríklad podľa tém, alebo takým spôsobom, kde sú udalosti uvedené, ako keby sa stali časovo bližšie k sebe, ako reálne boli, alebo keď sa opisujú viaceré udalosti, ako keby sa odohrali v jeden deň. Netreba teda obviňovať autorov Nového zákona, keď využívali spôsob vyjadrovania a komunikácie, ktorý poznali. Bolo by chybou ich hodnotiť podľa moderných štandardov. Dnes, keď máme rôzne spôsoby, ako uchovať to, čo sa stalo a vedieť, že v akom poradí sa to stalo, máme tendenciu podľa toho posudzovať aj staroveké spisy. Ale vtedy ľudia automaticky neočakávali, že autor im podá presne chronologické podanie udalosti, pokiaľ to on nenapísal. Ľudia si pamätali, čo sa stalo, ale nie nevyhnutne v akom poradí, respektíve kedy presne. Napríklad, čo sa týka reči na vrchu Matúša v 5. až 7. kapitole, tak dôležitá vec je, že to Ježiš povedal a nie je to, či to bolo presne pri jednej príležitosti a presne v takom poradí. Na druhú stranu, v evanjeliách nájdeme aj chronologické detaily. Napríklad v evanjeliách býva Ježišov krst na začiatku a ukrižovanie na konci. Alebo keď sa uvádzajú sviatky, ktoré sa jednotlivé udalosti odohrali. Po štvrté, neočakávalo sa, že v biografiách starovekého sveta bude vždy doslovný prepis od slova do slova. Tu zvažujeme teda parafrázovanie. To, čo častokrát stačilo, boli parafrázy, čiže udalosť sa opisuje síce inými slovami, ale zachované je posolstvo a význam. Tento princíp pomáha rozlúštiť zdanlivé rozpory slov pri poslednej večeri. Antickí autori nemuseli predsa všetko zaznamenať precízne od slova do slova. Starovekí čitatelia to ani neočakávali. Očakávali však, že autori im podajú hlavnú podstatu, ale nemuselo to byť od slova do slova. Príklad vidíme v tom, ako uvádza úvod modlitby Otče náš Matúš a ako Lukáš. Obaja však zachovali rovnaký význam a zmysel, aj keď usporiadanie slov je trochu iné. Okrem toho berme do úvahy používanie aproximácie, čiže vyjadrovanie spôsobom, kedy nehovoríme všetko precízne v detailoch, ale približne, že používame nejaké približné vyjadrenie. A po piaté,
Vnímajme celok a kontext. Toto nám pomôže napríklad v otázke, ako je to, či je zle piť alkohol. Pasáže ako Ján 2, 3 až 10 a 1. Timotejov 5, 23 to podporujú. Naopak numery 6, 3 a príslovia 21 to zakazujú. Avšak príslovia nezakazujú pitie alkoholu vo všeobecnosti a aj zákaz v numeri sa týka len niektorých Izraelitov so špecifickými sľubmi. Ježišov prvý zázrak bola premena vody na víno a zodpovedné pitie teda nie je hneď hriechom. Teraz sa pozrime na príklady niektorých zdanlivých protirečení v evanjeliách. Opakujem, na evanjelia by sme mali hľadiť ako na staroveké biografie, ktoré však neboli písané rovnakým spôsobom a podľa rovnakých pravidel ako moderné biografie a texty. Príkladov by sa dalo samozrejme uviesť viac, nie je však môjim zámerom riešiť každý možný jeden prípad osobitne. Veď ani by som nevedel na všetko odpovedať. Niektoré zdanlivé rozpory vznikajú z predpokladu, že Ježiš spravil všetko iba raz, pričom mohlo ísť o viaceré udalosti. Alebo ťažkosti vznikajú z nášho moderného ponímania času a noriem vo vzťahu k histórii. Evanjelia napríklad opisujú udalosti, ako keby sa stali hneď po sebe, pričom medzi tým uplynul dlhší čas, či niekoľko dní. Toto nám objasňuje zdanlivú nezrovnalosť, čo sa týka Ježišovho na nebo vstúpenia. Ale o tom ešte budem hovoriť. Poprvé, stotník a jeho žiadosť. Matúš uvádza, že stotník prosil Ježiša, kým Lukáš uvádza, že stotník poslal s prosbou židovských starších. Tu však nie je protirečenie, pretože Matúš a Lukáš tvrdia rovnakú vec, že stotník žiadal Ježiša. Lukáš uvádza detail, že poslal starších, aby oslovili Ježiša, zatiaľ čo Matúš píše, že ho prosil stotník. Aj dnes môžeme určitý výrok pripísať prezidentovi, aj keď sme to počuli od jeho hovorcu. Bolo bežné povedať, že niekto niečo spravil, a to aj vtedy, ak to spravil v jeho zastúpení alebo na jeho príkaz či poverenie niekto iný. Druhý príklad je Judášova smrť. Matúš píše, že sa Judáš obesil a Lukáš v Skutkoch apoštolov poznamenáva, že spadol dolu, rozpukol sa a vyšli z neho vnútornosti. Ako teda Judáš zomrel? Jedno z možných vysvetlení je, že Judáš sa mohol obesiť na strome a konári, ktorý visí nad útesom alebo je na okraji útesu. Keď sa zlomil alebo sa roztrhlo lano alebo niekto prišiel a preťal lano, tak jednoducho spadol z veľkej výšky dole. Tretí príklad, ženy pri hrobe. Matúš píše, že k Ježišovmu hrobu prišla Mária Magdaléna a iná Mária. Marek uvádza, že tam bola Mária Magdaléna, Mária Jakubova i Salome. Lukáš hovorí, že tam bola Mária Magdaléna, Jana, Mária Jakubova a iné. Jan uvádza, že tam bola Mária Magdaléna. Ide tu o protirečenie? Nie je to celkom jasné, pretože protirečenie by bolo, keby jeden evanjelista tvrdil, že nejaká žena bola pri hrobe a následne iný by tvrdil, že tam nebola. Tu ale vyslovene takéto protirečenie nie je. Nikto z autorov netvrdí, že niektorá z menovaných žien tam nebola. Evanjelisti si zvolili, ktorý detail zaznamenajú a ktorý nie, koho spomenú a koho nie. A to je v poriadku. Jednoducho tu aplikujeme princíp, o ktorom som hovoril. Ako štvrtý príklad uvediem Pavlovo obrátenie. Zdá sa, že skutky apoštolov uvádzajú rozporúplné opisy, čo sa týka Pavlovho obrátenia. Rozpor má byť v reakcii ľudí, alebo v tom, čo zažili ľudia, ktorí boli s Pavlom pri jeho skúsenosti. Pozrieme sa na texty. Skutky 9.7 zaznamenávajú: muži, čo ho sprevádzali, stáli ako ohromení, lebo hlas počuli, ale nikoho nevideli. V skutkoch 22.9 pre zmenu čítame: tí, čo boli so mnou, svetlo videli, ale hlas toho, čo so mnou hovoril, nepočuli. Čo teda s týmto? Jeden text uvádza, že muži hlas počuli a druhý text hovorí, že hlas nepočuli. Zvážme to, že oba texty boli napísané jedným autorom. A teda je asi nepravdepodobné, že by si Lukáš takto sám protirečil. Alebo Pavel, teda od ktorého mal toto svedectvo. Pomôžem si vysvetlením od Jimmyho Aikina. Grécke slovo pre počuť, akouo, neznamená len počuť, ale aj pochopiť. A podstatné meno fóne neznamená len hlas, ale aj zvuk. Vysvetlenie je teda také, že muži, čo boli s Pavlom, počuli zvuk, ale nerozumeli, čo mu ten hlas hovoril. Po piate, kedy bol Ježiš ukrižovaný? Jan uvádza iný čas ukrižovania ako synoptické evanjelia, čiže tie podľa Matúša, Marka, Lukáša a Jána. Jedno z riešení je, že Jan použil iný spôsob počítania času ako synoptici. Tí použili židovský spôsob, kým Jan použil rímsky spôsob. Alebo jednoducho stačí pochopiť flexibilitu v zaznamenaní časových údajov pri starovekých autoroch. Čiže nehovorili v tak precíznych časoch, ako my dnes, a používali časové úseky rozdelené napríklad na 3 hodiny,
ktoré mohli znamenať viac alebo menej času. Čo sa týka dňa ukrižovania, tak evanjelisti sa zhodujú, že to bol prípravný deň, čo v židovskom ponímaní bol deň pred sobotou, čiže piatok. Po šieste, narodenie Ježiša. Podľa niektorých si Matúš a Lukáš protirečia v tom, že kde žila Mária pred Ježišovým narodením a tiež v tom, kam išli po jeho narodení. Žili v Nazarete predtým, ako išli do Betlehema, alebo šli do Nazareta až potom. Jimmy Akin to vysvetľuje tak, že kvôli sčítaniu išla svätá rodina do Betlehema, kde sa Ježiš narodil a po 40 dňoch bol predstavený v chráme. Potom sa rodina buď vrátila do Nazareta, alebo zostala v Betleheme, čo nie je vylúčené. Kľudne tu mohli byť 1 alebo 2 roky. Ak sa vrátili do Nazareta, tak pokračovali v navštevovaní Jeruzalema či Betlehema. Potom po 1 alebo 2 rokoch prišli navštíviť Ježiša mudrci od východu do Betlehema. Potom boli tí varovaní, aby sa vrátili inou cestou a podobne aj svätá rodina utiekla do Egypta, aby zachránila Ježiša. Po Herodesovej smrti sa vrátili do Izraela, do Nazareta, aj keď mali možno v pláne vrátiť sa do Betlehema. V Judei však kráľoval Archelaus a boli varovaní, aby tam nešli. Tu nejde o protirečenie, pretože obaja autori zaznamenali niektoré údaje a neuvádzajú, že nič iné okrem toho, čo píšu, sa nestalo. Tu aplikujeme opäť princíp, že neúplnosť neznamená rozporuplnosť. Je v poriadku z pohľadu antických biografií, že niektoré údaje alebo detaily písatelia vynechali a niektoré zaznamenali. Lukáš napríklad nepíše, že rodina nikdy nešla do Egypta, keď bol Ježiš malý, alebo ani Matúš nepíše, že rodina nikdy necestovala z Nazareta do Betlehema. Po 7. Ježišov rodokmeň. Matúš a Lukáš neuvádzajú identický Ježišov rodokmeň. Matúš napríklad uvádza, že Jozefovým otcom bol Jakub a uvádza líniu k Abrahámovi. Lukáš píše, že Jozefovým otcom bol Heli a uvádza líniu k Adamovi. Na toto sa opäť poukazuje ako na rozpor. Máme však nejaké vysvetlenia a to je to, že obaja síce zachytávajú Jozefovú líniu, ale s tým, že jedna je prirodzená línia potomkov a druhá legálna. Tu je dôležité zachytiť židovské ustanovenie o švagrovskom manželstve. Čítame o tom v 25. kapitole v knihe Deuteronomium. Ak muž zomrel bezdetný, jeho brat mu splodil potomka, ktorý bol legálne pripísaný k rodu zosnulého muža. Jakub a Heli boli bratia a keď Heli zomrel bezdetný, Jakub sa oženil s vdovou a tí mali spolu potomka Jozefa. Jozef bol teda súčasne biologickým synom Jakubovým, ale z právneho či legálneho hľadiska aj synom Heliho. 8. príklad. Čo sa týka nejakých viacerých udalostí, tak niektoré evanjelia uvádzajú, že išlo buď o jedného slepca, jedného posadnutého či o jedného aniela, zatiaľ čo iné opisy uvádzajú, že išlo o 2 slepcov, posadnutých a anielov. Čiže otázka je, boli dvaja alebo len jeden. Toto sa môže javiť opäť ako rozpor, ale stačí nám brať na vedomie a pochopiť spôsob komunikácie a štýl písania, to čo sme si už hovorili, ako to bolo vo vtedajšej dobe. Nikto z evanjelistov nepísal, že išlo určite len o jednu postavu v daných udalostiach. Zaznamenali jeden údaj, ale nechali otvorenú možnosť, že boli viacerí. Po 9. Kde a kedy sa Ježiš zjavil učeníkom? Lukáš hovorí, že Ježiš sa zjavil učeníkom v Jeruzaleme, Matúš a Marek hovoria, že to bolo v Galilei. Tu aplikujeme princíp, že rozdielny opis sa nerovná automaticky protirečeniu. Ježiš sa zjavil viackrát po dobu 40 dní. Evanjelisti mali možnosť vybrať, čo zaznamenajú a čo nie. Nejde o rozpor, Ježiš sa zjavil na oboch spomínaných miestach. 10. príklad, Ježišovo na nebo vstúpenie. Tu sa zdá, že Lukáš si protirečí v tom, čo uvádza v Evanjeliu a v tom, čo uvádza v skutkoch apoštolov. Podľa Evanjelia Ježiš vystúpil do neba v Betánii po zmrtvých staní, podľa skutkov to bolo z Olivovej hory 40 dní po zmrtvých staní. Poprvé, Betánia ležala na druhej strane Olivovej hory, čiže tento údaj sedí. Po druhé, čo sa týka dňa. Ak Lukáš hovorí o zmrtvých staní a potom o na nebo vstúpení, nemusí to znamenať, že sa všetko stalo hneď bezprostredne po sebe v ten istý čas alebo v ten istý deň, alebo v tak krátkom čase. Jednoducho vynechal nejaké obdobie. Toto je chronologická aproximácia, ktorá pri starovekej literatúre neprekvapuje. 11. príklad. Máme poslúchať Boha alebo ľudí? Toto je príklad mimo evanjelií, ale spomeniem ho. Ide vlastne o to, že keď si vezmeme to, čo hovorí Peter v 1. Petrovom liste 2, 13, 14, tak
Tam píše, že sa treba podriadovať kvôli Pánovi každej ľudskej ustanovizni. V Skutkoch 5.29 však hovorí, že Boha treba poslúchať viac ako ľudí. Čo teda s týmto? Peter v Skutkoch hovorí, že civilné autority nemáme poslúchať, ak by sme tým museli porušiť Božie ustanovenie. V tomto prípade by poslúchnutie autority viedlo k tomu, že by apoštoli prestali ohlasovať evanjelium, k čomu ich však Ježiš vyzval. Boh je konečná autorita a ľudské ustanovenia by s tým mali byť v súlade. Ak to tak nie je, človek nie je povinný poslúchať ľudí. Katechizmus poznamenáva: autorita sa oprávnene vykonáva len vtedy, ak sa usiluje o spoločné dobro danej spoločnosti a ak na jeho dosiahnutie používa morálne dovolené prostriedky. Ak sa stane, že vládcovia vydajú nespravodlivé zákony alebo urobia opatrenia, ktoré protirečia morálnemu poriadku, tieto nariadenia nie sú vo svedomí záväzné. V takom prípade autorita zrejme prestáva byť autoritou a nastáva hrubé bezprávie. 12. príklad. Slávnostný vstup do Jeruzalema. Matúš hovorí, že Ježiš použil 2 zvieratá, ostatní evanjelisti hovoria o jednom. Matúš sa dokonca vyjadruje tak, ako keby Ježiš sedel na oboch. Eikin dáva relevantné vysvetlenie. Ježiš pri vstupe do Jeruzalema naplňa proroctvo uvedené v knihe Zachariáša 9.9, z čoho sa dá vyvodiť buď jedno alebo 2 zvieratá. Matúš chcel, aby poslucháči chápali toto proroctvo, zmieňuje sa teda o 2 zvieratách. Ján v 12.15 uvádza skrátené Zachariášovo proroctvo a spomína jedno zviera, a teda aj pri vstupe Ježiša do Jeruzalema spomína jedno zviera. V Matúšovi 21.7 potom čítame: priviedli oslicu a osliadko, pokladali na ne svoje plášte a on si na ne sadol. Teraz je otázka, či sedel Ježiš na oboch zvieratách. Hej? Toto má jednoducho vysvetlenie, že nie, ale on si sadol na tie plášte, ktoré tam kládli. Toto bolo teda niekoľko príkladov údajných rozporov. Ako vidíme, všetky sa dajú nejakým spôsobom zharmonizovať a vysvetliť, ak zvážime spôsob starovekého písania histórie. Tých príkladov je určite viac, ako som hovoril, sám by som ich nevedel nejako objasniť, preto aj tu som si pomáhal samozrejme literatúrou. Hovorím to aj preto, možno lebo kresťan sa nemusí bať povedať, že neviem. Hej, že možno nevieme všetky texty v Biblii vysvetliť a vyriešiť všetky nezrovnalosti a ťažkosti. Ale to neznamená, že Biblia ako taká je omylná alebo že nie je inšpirovaná Bohom. Znamená to, že len teraz nevieme danú vec vysvetliť alebo že si nie sme vedomi nejakého dobrého vysvetlenia, kto už niekto možno aj ponúkol. Pointa je, že pravda Božieho zjavenia nezávisí od našej schopnosti obrániť ju pred každou položenou otázkou. Prečo si ale myslieť, že Biblia je Bohom inšpirovaná? Hovoril som o tom v 138. časti. K historickej spoľahlivosti Nového zákona si vypočuj 124. časť. Tak skúsme si to ešte trošku tak zhrnúť. Dnes sme sa pozreli na niektoré princípy, ako sa vysporiadať s údajnými protirečeniami v evanjeliách. Tieto texty potrebujeme vidieť s prihliadnutím na žáner a druh literatúry, ktorú čítame. Tiež na spôsob písania autorov vtedajšej doby. Zdanlivé nezhody možno vysvetliť štandardnými technikami, ktoré v tej dobe títo životopisci autori používali. Ak zohľadníme spôsob, ako boli staroveké texty a biografie písané, zdanlivé rozpory v skutočnosti rozpormi nie sú. Ale aj keby boli v evanjeliách reálne protirečenia, to stále neruší ich všeobecnú spoľahlivosť. A hlavne, ak máme dôvod veriť, či Ježiš naozaj vstal z mŕtvych. Čo sa týka tých spôsobov a princípov, tak sme si spomenuli napríklad, že neúplnosť neznamená nepresnosť, že rôzne opisy nie sú nutne protirečeniami, že autori nemuseli písať vždy chronologicky a mali slobodu v tom, ako usporiadajú materiál a podľa čoho, a mali tiež slobodu v tom, ako zaznamenajú dané správy. Hej, mohli napríklad parafrázovať, že nepísali vždy presne od slova do slova to, čo sa povedalo. Samozrejme zachovali podstatu a hlavný zmysel. Tieto princípy sme využili pri analýze niektorých nezrovnalostí. Jednoducho, autori evanjelií nepísali moderným spôsobom. Mali slobodu v tom, čo zapíšu, ako budú parafrázovať a ako usporiadajú text. Ak niekto niečo uviedol a iný autor to neuviedol, to nemusí hneď automaticky znamenať protirečenie. Rôzne opisy nie sú nutne rozpormi a to platí aj pre prípad neúplného opisu udalosti. Niekto jednoducho zaznamenal viac údajov, niekto menej, ale zhodujú sa v tom podstatnom, v tom kľúčovom, v tých hlavných bodoch.
To je z mojej strany na dnes všetko. Veľmi pekne ti ďakujem za vypočutie. Budem rád, ak budeš aj komentovať, zdieľať, lajkovať podcast a prajem ti ešte pekný zvyšok dňa.